Áno, Mafia 2 je tou ďalšou vybranou hrou, ktorá sa bude objavovať na mojom vašom kanáli. Rozhodol som sa to vybrať preto samozrejme, že bola prednedávnom na Gamescome ohlásená ďalšia časť tejto parádnej hry. A to je Mafia 3, ktorá sa v mojich očiach stala tak trochu kontroverznou, pretože hneď po vydaní bola zhejtovaná pod čiernu zem, že to už nebude to, čo bývalo. A že sa to premenilo na komerčnú sračku, ktorá ide len o to, aby vyždímala z gamblerov peniaze a že to bude krátky príbeh. Budú tam, že rôzne DLCčka, ktoré opäť zase vytiahnu z ľudí čoraz viac a viac peňazí. Uvidíme. My sa poďme venovať samozrejme druhému dielu. Strašne som chcel natočiť jednotku alebo prvú časť, ktorá bola úplne vypeckovaná na tú dobu. Fakt som veľmi chcel natočiť prvú časť, ale nepodarilo sa mi zohnať vôbec, ale vôbec. Vôbec sa nedala kúpiť v rôznych obchodoch prvá časť a takisto ani na Steame nie k dostatiu prvá časť. Tak som sa rozhodol, že keď sa nedá kúpiť legálne, tak som spátral po nej ilegálne, čiže pirátsku kopiu. Aj keď napriek tomu, že nerad točím, alebo nie, že nerad, zatiaľ netočím vôbec také hry, ktoré sú pirátske. Každú hru si normálne, legálne kúpim a takto pre vás točím, ale bohužiaľ, bol som rozhodnutý, že pôjdem aj do tohto rizika, že to spravím takto, ale nepodarilo sa mi to zohnať, mal som to sľúbené od jedného známeho, že mi to zoženie, zohnal mi akurát tak holé hovno, ostalo len pri rečiach. Tak teda dosť dlho som už čakal, už som nechcel čakať dlhšie, tak som sa rozhodol teda, že dvojka je k mani, tak bude dvojka. OK, ideme asi teda sa pustiť teda rovno do príbehu. Ja si dám samozrejme pri mojom failovom hraní obtiažnosť úplne najjednoduchšiu, aj keď aj tak sa obávam, že to prinesie opakovacie scény a strihy, ako je to samozrejme u mňa známe. Čo by sme si o dvojke ešte mohli povedať? Ja si už príbeh až tak veľmi nepamätám. Samozrejme viem, že tam bude hlavná postava Vito Scaletta, ktorý sa prisťahoval do Ameriky z Talianska. Ale už presne do detailov to samozrejme neovládam, takže dúfam, že to bude aj pre vás atraktívne, pre vás zaujímavé a bude vás táto hra baviť. A ideme sa teda pozrieť. Púšťame sa do príbehu za tmavej upršanej noci, kde vidíme už v pozadí postavu Vita Scalettu, ako zapína lampičku pri svojom nočnom stolíku a ide sa hrabať v spomienkach. Pretože vidíme rozložený nejaký fotoalbum, čo už v dnešnej dobe asi vôbec ani neexistuje. Už sú kadejaké fotorámčeky a podobné jeble chujoviny, ale klasickú fotku som už nedržal v ruke, ani nepamätám. Pred našim domem. Ve skutečnosti si z vlasti moc nepamatuju. Až na to, že sme to měli tvrdý. A že se táta jednou rozhodl, že je na čase se odstěhovat. Presne takto začína, ako hovorím. Vitov tatko sa rozhodol si plniť americký sen. A z továrne na špagety sa rozhodol, že dá výpoveď a ide teda do Ameriky. Přes moře. Kde si nájde lepšiu prácu a ide si plniť svoje sny o lepšej budúcnosti, hlavne pre svoje deti, ako každý rodič rozmýšľa. Toto je malý Vito. Vito Scaletta. Obávaný mafián. A uvidíme ešte čo všetko. Samozrejme bude sa musieť k tomu som nikdy nevidel nič tak fantastického ako vypracovať. Bola to krása. Ako malý chlapec očarený Amerikou. Nič hnusnejšieho než bola tá špinavá. Ale samozrejme keď prišiel do štvrti, v ktorej má bývať, tak to vyzeralo asi nejako takto. Americký sen. Americký sen, vole. Byla to noční můra. Táta začal pracovat v přístavu pro chlápka, co nám pomohl emigrovat. Byla to strašná dřina. A to málo, co vydělal, většinou hned prochlastal. Super foter. Rodiče mě poslali do školy.
Musel som umieť anglicky. A to bych sa ve čtvrti plný Italú nikdy nenaučil. A tak som potkal Joea. Vito, pohni sebou! Nemáme na to celou noc! Časem se tu je náš kamoš, Joey, ktorý nás bude sprevádzať celým príbehom. Do prdele. A tak sme začali delať kšeftíky. No chlapci, zdrhám! Stoj! Vito, tudy! Jasné, tebe sa to beží, ty kreten, keď... Stúj, nebo scelím! No. Kurva. Chcel som povedať, že keď ja musím niesť lump, ale... Opři sa rukama o plot. Už ho stihol v tej chvíli prehodiť, ako som to... Chcel spomenúť a... Amerika bola ve válce. A armáda potrebovala na invazi v Sicílii chlapi, co... Dostávame sa asi chlapci do chládku. Tak proč sa nevrátiť domů? Nechtelo sa mi do lochu. No, takže máme nejaký ten úvod do príbehu, kde sa dostávame ako gangster alebo lupič opäť do Európy a konkrétne na Sicíliu počas vojny, kde operácie Husky. Americká armáda potrebovala tlmočníkov. 11. července měli náš oddíl zhodit na jižním pobřeží Sicílie, ale trefil nás flak a museli jsme vyskočit hluboko za nepřátelskýma liniem. Pád jsme přežili jenom 3. Nebejt místních partizánů, bylo by po nás. A tak když do města přišli Mussoliniho vojáci a začali zatýkat místní, rozhodli jsme se jim pomoct oplatit. No a ako môžeme vidieť a počuť, mali sme tu možnosť vypadnúť, alebo teda zasiahla nás nejaká chujovina, vďaka ktorej sme museli vystúpiť niekde oveľa skôr alebo pozdejšie za nepriateľskými líniami a pomohli nám nejakí tie partizáni. Ty šmed za strany. Dobre, to som asi trafiť nechcel, ani nemal. Dobre, tohto som chcel, super, ty kokos, ale to ide. Môj skill rapidne každým let's playom narastá. To určite. Nebojte sa, dámy a páni, určite to bude kopa failov aj v tomto dieli alebo v tomto let's play. O kurva, niekto to tu už sype. Sype to iba taký jazz. Pie parčere, či jak sa to povie? Ja neviem vôbec. No, lezvi to. Šnela. Sice toto sú asi Taliani, ale momentálne začíname let's play ako niekde z Call of Duty. OK. Dobre, zobrať zbraň. Ako ju zoberiem, chlapci? Ako ju... Aha, X-kom. Dobre, akurát, že som dostal ty kokos zásah. Chcem zobrať zbraň. OK, samopal. Aha, sem mám ísť. Dobre, tu sa mám schovať. Ale ty kokos toho, čo sú za guľky, majú rozptý lachy. A dvojitým stisknutím si vyberiem granát, to je super. Aha, to musím dvakrát, dvojitý je takto. Šľahni mu to tam, tak to som. To bol hod za 3 body. Ajej, chlapci už horia. Bude kebab na večeru. Dobre, mám si vybrať pušku, to je zase šípka dole. No, do prdele. Dobre, mám pozbierať zbrane. Ale opäť mi to zase nejde. Ale už ide chlapci, žiadna panika, samozrejme. Dobre. Toto. Dobre, to je všetko? Asi áno, tu nemáme bohužiaľ ešte žiaden inštinkt, ani niečo, čo by nám napovedalo, že či sme vyzberali všetko, takže bude to aj o to iné. Od tých nových, moderných hier, ktoré sú plné nápoved alebo pomoci hráčovi, že nemusí doriť, došli mi v tom náboje. Prask, ty kokos, to bola hlavička krásna. Tento dostal síce niekde do brucha, ale myslím si, že to bolo efektné a ani... No super, ty si iný debil, a prečo nejdeš prvý ty? Jebem na vás, chlapci. Našťastie, že neviem... Oj, do teba strelí. Myslím si, že ani režisér z hollywoodského filmu by to nevymyslel lepšie. Ty kokos, dobre, ty kokos, ako som normálne sám zo seba prekvapený, ako mi to ide. Čo hovoríš? Hovoril si niečo? Vykopnem dvere, Bčkom, OK, tak idem, vykopnem dvere. Trafím ho do hlavy.
Prask! Opäť tu niekto. Aj, dobre. Asi nie je dobre vystrkovať rožky veľmi. Tak no, budeme sa... tak asi budeme musieť túry. Idem na to! No, tak asi áno. Dobre, ideme teda ďalej. Tento partizán. Pozrie, aj čo, jo. Ty si mi teda pomohol. Však choď bojovať! Bojuj, ty debil! Serie na to. OK, dobre. A kde som? Čo robím? Ježiši Mária. Panika. Šup. Dobre. Dobre, ako dovnútra, ja chcem zabiť, ty kokos. Nedajú sa zabiť, ale evidentne mi dochádza nejaký ten dých. Dobre. Dori ti tak chcípneš, ty hovedo. OK, jeden by bol, tohto ešte. Debile! Ty kokos, to mám nejaký sapík. OK. Tancuj, diebo. OK. Dobre, konečne. Hop, ďalší. Ešte tento šmejc zasraný. Nejaký granát nemám. Aha, dobre, to si vyberám zbranie. Aha, šípka hore je Thompson. Je to Thompson? Není to Thompson? Neviem. Seriem na ňo, mám ísť dnu, nebudem sa tu srať s ním. Ďalší fašisti. Ajeje. Mussoliniho partia. Tak makej, sedni za ten kulomet. Za aký, kámo. Aha, okej. Dobre, chlapci. Dobre, to si mi dosť skoro povedal, debil, už keď som na to prišiel aj sám, že je na balkóne. Chlapci, kam ste sa vybrali? No chlapci, poďte, ty kokos, ten dostal dobrú hlavičku. Majú dela? No to je katastrofa. Ja ešte, dámy a páni, chvíľočku skúsim dať nastavenia. Ovládanie audio. A mám to postišované. Nejako som sa s tým už hral. Efekty. Dám ešte o 60. Dobre. Alebo na 60 teda, nie o 60. Chlapci. To si dokážeme priblížiť. No poď. Čo sa stalo? Cítim zhorené meso, chlapci. Prásk. A čo sa stalo? Som mŕtvý? Nestihol som to? Či čo? Či čo, vole? Nie. Robte, čo sa vám povedalo, chlapci. No, kámo, dojdu mi náboje? Dojdu mu podľa mňa náboje, určite. A nie. Niečo iného zastavilo. Nestrieľajte, chlapci, poznáte ma, mám pre vás ponuku. Vojna skončila. Cachetto, un congè quando siamo arretati come cuscini. Ma chi è quello? Lo conoscete? Lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore. È uno stupido trucco degli Don Calò. To bude nejaký miestny krstný otec. Asi predpokladám. Ci rendiamo. Sapete che potete fidarvi di me. Che ne dite, eh? Don Calò, hlava Siciliana. Don Calò. Tenkrát se vzdala celá vojenská posádka. Proč? Protože jim to řekl. To je super, že velia někomu úplně po prvé cudziemu a po druhé ani nie je voják alebo veliteľ a aj tak sa vzdajú. Trošku priťahnuté za vlasy. O dva roky pozdejšie Empire Bay. Vraciame sa teda do nie rodnej, ale do môjho druhého domova. A to je Amerika. A vystupujeme niekde na hlavnej stanici a uvidíme teda, čo sa ide diať ďalej. Chodím ako zblúdila ovca. Neviem, kde je sever. Myšlienky sa mi ženú hlavou. Som si pobyl v nemocnici. A pak som dostal mesiac dovolenku. Abych mohol domov. Tak sme momentálne na dovolenke, až som dobre zachytil ten začiatok rozhovoru, alebo hovoru, tak by to malo byť po postrelení. A tu je náš kamoš Joe, ktorý nás bude samozrejme sprevádzať ďalším
príbehom, alebo celým príbehom tejto hry. A tam nejakí čuráci v rovnošate policajnej nemali príjemný pohľad, ako zbadali Joe'a. Asi Joe bude známa firma, predpokladám. OK, a čo sa bude diať teraz? Predpokladám, že by sme mohli navštíviť nejaký ten bordel, štetky a zabaviť sa. Tady to je Empire Bay. Řekneme pravdu, chybělo ti to? Hele, sereme dvě v lese. Jako ne, že by tohle město na mě někdy bylo nějak hodný, ale cokoliv lepší než zákon. Kde se kurva za zasraný počasí? Pre je to nejstudenější zima v historii. Podle novin to tak bude ještě pár týdnů. Ale neboj se, dobrý drink tě zahřeje. Aspoň trošku ochladenia máme pocit toho, keď pozeráme na ten sneh, aj keď vonku už ustúpili horúčavy, už nie sú až také hrozné, ale je to možné, že sa ešte vrátia, uvidíme. Sme spolu 5 minút a už mluvíme o mým zatraceným fotrovi. Co takhle zmení ten? Tak povídej, brácho, jaký to tam bylo? Furt sem čet noviny, abych byl v obraze a moc dobře víš, jak nesnáším luštění písmenek. Jo, to vím. Nakopali jste Mussolinimu prdel, co? No v podstatě. Trochu nám pomohl jeden chlápek, Don Calo. No neříkej, Don Calo, o tom jsem slyšel. Fakt. To si vsaď. Znám tady takový chlapy, jako je on. Mafiáni. Když pro ně makáš, seš v pohodě, když je nasereš, seš mrtvej. Vidím, že ses neflákal. Jo, a prej si dostal medaily, co? Od starýho Petna. He, takže seš pravej válečnej hrdina, co? A co pak, ujel si pár sicilských štětek a jel si domů? Jo. Teším sa na tieto Joeyho alebo Joeové vtipy a vtipné komentáre. A taky na starý dobrý USA a na to, že seš doma. Ešte som vám chcel povedať, že takisto k hre boli aj všetky datadisky, ktoré boli dva, takže určite sa pozrieme aj na to. Tie som napríklad v minulosti vôbec nehral, takže uvidíme. Jeden by sa mal odohrávať za Joeyho, to viem, ten som registroval ešte vtedy. A uvidíme, o čom je ten druhý. Počkej chviličku, hneď som zpátky. No, Joey ide niečo vybaviť. Asi pravdepodobne zbaliť štetku. Hej, Giuseppe, tady je Joe. Aj. Cica, mica, pekná. Mafia si pravdepodobne budú mať tie ženské aj poriadne na ňadra oproti Vyčerovi, alebo Zaklinačovi, kde nebolo to zlé, ale mohli mať aj väčšie. Táto je taká fajňučka. Hej, počkej, to si... S touto by sme poriešili niečo. Dúfam, že sa v tomto bare bude objavovať častejšie ona a ja skúsim ju zbaliť. Ďaláš si srandu? Není to riskantní? Fakt nerad bych kvôli tomu skončil vloh. A kde vezmu prach? Ja sa o to postarám. Ber to ako dárek na uvítanou. A neboj se, ty papíry budou čistý. Môžeš mi věřit. No. Super, ďakujem. Pravdepodobne sa jedná o papiere, ktoré by ma mali dostať natrvalo z fronty domov. A teď môžeš začít vymýšlet, co budeš dělat dál. Jasne. Ale nejdřív musím domov. Jasne. Chceš svíst? Ne, díky. Chci sa trochu projít, podívať sa, jak sa to tady změnilo. V pohodě. Pozdravuj ode mne ségru. A stav se zítra za mnou. Musíme si promluvit. Určite, kámo, neboj sa. My sa budeme stretávať možno častejšie, ako by si čakal. No, medzi týmito dvoma evidentne niečo prebehne, alebo prebehlo. Lebo nejak divne po sebe zízajú. Díky, drobný syne. Dobre, pískal som preto, lebo tam bola trošku známa pesnička a mám obavy, že by z toho mohol byť na YouTube problém, tak si dáme audio a rádio dáme stíšiť na úplne minimum, aj keď to bola jedna z mojich obľúbených vianočných pesničiek, ale ešte aj tak to dosť počuť, tak chvíľočku ospravedlňujem sa za tieto nastavenia počas hry, ale vôbec ma to nenapadlo, ale síce rádio to nie je, to je hudba táto. Takže to stíšime o niečo viac, aby to nebolo až tak počuť a možno tým odrbem aj Facebook mne už drbe asi dobre v hlave.
Dúfam, že s tým odrbem takisto aj YouTube a nebudú mi vypisovať nejaké zasrané dristy, že som niečo skopíroval niekde. Na čo sa im samozrejme ja môžem vysrať, asi týmto smerom, asi tadialto. Ale bola to moja obľúbená vianočná pesnička, aj keď je ešte na Vianoce skoro, vonku prednedávnom skončili obrovské horúčavy a už tu máme Vianoce, aspoň v tej virtuálnej, alebo virtuálnom svete. Dobre, mám ísť hore, to som pochopil z tej šípky, ktorá sa objavila na minimape. Skaleta! Čau, mámo! Dúfam, že si piekla, varila som, hladný ako vlk. Už som sa bála, že ťa nikdy neuvidím. Moja zlatá, budeš ma mať v kvartíre už. Asi možno o niečo dlhšie, ako si čakala. Sedni si. Musíš mít hlad, Vito. Francesca ti udiala moc dobrou večeři. Zupa di polo. Dúfam, že budú aj nejaké boloňské špagety, lasagne a podobné veci. Alebo nejaké futti di mare, alebo neviem čo. Nejaké talianske sračky dietné. Jo. Špagety. Vito, nech toho. Ale al dente. Áno, samozrejme musí modlitba Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, ako v nebi, tak aj na zemi. Ako to ide ďalej? Chlieb náš každodenný, daj nám dnes, alebo tak nejako. Neby sa vyspať. Dobre, sme najedení. Naša mamička zlatá Mila nás posiela spať. Tak asi s tým nič nenarobím, otvoriť dvere. A som vo svojej detskej izbe, spomienky sa mi vynárajú. Dúfam, že tu máme nejakú holú ženu, zatiaľ vidím len Krista utrpiteľa. A takisto aj tu. Samozrejme, Taliani sú dosť pobožní, tak to sa dalo čakať, ale nejaká holá žena, čo som to bol za tínedžera, ty kokos, ani pod posteľou nejaké časáky nebudú, Playboy, Tabu a podobne, asi nie, no, športové idoly tu, na stene, OK, takže nič, zavriem si dvere, lebo po dlhej dobe sa trošku potrebujem aj pomasírovať na určitých miestach, samozrejme myslím, chlapci, na chodidlách. Nebuďte zvieratá úchylné. Dobre, ľahnuť na posteľ. Pravdepodobne asi sa prebudíme Uvidíme sa ráno. Do ďalšieho dňa. No jasne, uvidíme sa ráno. Klasika, dalo sa to predpokladať ďalší deň. A ideme sa teda pozrieť za Joeom, čo pre nás má a čo spolu ideme spáchať. Mohli by sme sa riadne sundať a potom riešiť nejaký biznis. Ukladám. OK, tu by som sa asi pravdepodobne mohol obliecť. Bejzbalová bunda. Tu beriem, jednoznačne tu beriem, to nebudem ani riešiť ďalej. A túto, ak mám pravdu povedať, si ani nepamätám, že by takéto niečo bolo. Kadejaké klobúky, plášťa, chujoviny to, áno. Vlastne to vypadá, že už zústanú. Joey sa o to postará. No, vravím, že Joey nám to vybavil. Ty chceš mít zase problémy se zákonem. Mami. Mlč, matko. Ne. Přesně. Ne. Joey mi nejspíš zachránil život. Slib mi, že se s tím Joeyem už do ničeho nezapleteš. Čestné pionierské. Víš, tvůj táta pracovala v docích pro pána jménem Papalardo. Papalardo, to zní jako druh jedla, alebo druh cestovín. Pracovat stejně tvrdě jako tvůj táta. Promluv si s ním. Slib mi, že se za ním stavíš ještě dnes. Tak jo, mami, dobře, slibuju. Grácia Dio. OK, tak teda idem sa stretnúť s Joeym, dáme mierny pokec a uvidíme, čo sa bude diať. Ešte asi fotrov klobúk, alebo to je sestrín. Neviem, ale tady to teda vyjdem von a Joey býva... Takže je mi to fúk, jestli budeš musieť prodať všechno, co máš. Co sa to tady sakra deje? Vito! Starej se o svý, krete! Jo tak? Jeb z hlavička, chlapče, na moju tak sestru si... Tak juniore, pošlu tě zpátky do školy. Dovoľovať nebudeš, Bčko. Dobre, takže bráním sa... Dobre, bráním sa Ačkom. A... Aj, dobre, naložím mi, ty kokso, naložím mi, poď ty šmejc zasraný.
Dobre, to som ako vzľuftoval. No poď. Dobre, opäť mi naložil. Dobre, zase, kokos vy to, dvíhaj sa, hovedro. A, dobre, dostal pecku. No poď. Dobre, teraz. Do piči, nie tak zďaleka. OK, dobre, poď bližšie. Jeps, dobre. Dobre, OK, ešte raz, ešte. Á, dobre, to som prehnal, už som chcel do ryti. Vy to stláčam. Prečo sa čurák nekryješ, ak? Stláčam, že sa má kryť. Dobre. Tak sa pohni, zbabielče. No, pohni sa, kámo, poď. Nech ti dám riadne na búdku. Dobre. Bečko. Prask, ty kokos. Ešte kopačka. Jau! Ale vyšla z neho krv, ty kokos. Asi aj zuby. No správne, seber sa a táni do prdele. Budete toho ešte litovať. No, môj zlatý, aby si to neľutoval, ty kámo. Promiň, Vito. Nechteli sme ťa s tým obťažovať. Obťažovať? Obťažovať s čím? No tak, Franky, řekni mi, co sa tady deje. Než umřel, půjčil si tatínek peníze, spoustu peněz od lichváře. Doufal, že sežene lepší práci a bude to moct splatit. Zjistili jsme to poté, co si odjel do války. Kolik? $2000. Cože? Dobrý. 2 litre na tú dobu. To je možno ako teraz, keď by ste si požičali, neviem, nechcem to prehnať, 50 tisíc, myslím si teda. 2 litre je dosť, no. A pre chudobnú taliansku rodinu, ktorá žije v nájme v nejakej zasranej štvrti, nebezpečnej. Díky, Vito. Dávaj na seba pozor. Určite budem, nemaj boja. Musím niekde rýchle sehnať vatácie. Joey mi s tým určite pomôže. Určite, akurát som to chcel povedať, že zobraziť mapu. Dobre, tak Joey nebýva až tak ďaleko. Kokos, je to minimapa oproti už dnešným moderným hrám, je tá mapa strašne malá, ale dúfam, že od to bude zaujímavejšia. Trošku by sme mohli zašprint... To je hajzel, on ma zrazil. Čo si slepý, ty kreten, kto ti dal vodičák? Jebo z lesa. OK, tak trošku si zašprintujem, tady to by som si to mohol skrátiť. Hello! Pomoc! Drž hubu. Dobre, nejdem nikoho provokovať, nie že náhodou prídu fízli a ma zoberú a som v ryti. OK, tady to niekade. Dobre, tlačítkom týmto sa vyšplhám. Dobre, a tady to? Ale otvoriť dvere, OK. Tady to by sa mohol vybehnúť hore, už teraz len správny odhad poschodia, na ktorom sa Joey nachádza, ale je tam šipička, ktorá mi samozrejme napovie. Promiňte, pani, nevíte, kde tady bydlí Joey? Paničko, ej, cica mica tu trčí na mňa svoju sexy rytku. A evidentne nemá spodné prádlo, lebo nemá žiadne obtiahnuté. Ďouka moja, vyber zuby, protézy, sadni, alebo kľakni na kolena a vieš, čo ťa čaká. Počula si? Série na to. Koza stará. Špata hnusná. Ale už sa blíži. Už uši natiahnuté až po zem. Laloky ako ten debil doktor Levin mal laloky až po kolena. Keď bežal, tak sa mu to plietlo pomedzi nohy. Debil. Kokos, ako ju odfajčil. Tyhle dvě babovky som zbalil na ceste z obchodu. Čekal som na tebe. Fajn, holky, pro dnešek to stačí, mám tady práci. Stavte se, zítra budem... Toto nebola tá z toho baru náhodou. No tak čau, proč musíme skončit, když se můžeme pobavit všichni? Zábava skončila, to znělo ako výzva. Svítem jsem se sakra dlouho neviděl. No, Rýtka, dobrá. OK, děvčata, možno někdy na budouce budem se těšit. Není to špatný, povídám ti, ta malá Španělka je jak zvíře. A jak to šlo doma? Dobře. Máma ale nebyla nadšená, když jsem se o tobě zmínil. Víš, jaká je, chce, abych šel někam poctivě makat. A půjdeš to zkusit? Ještě nevím, ale určitě neudělám stejnou chybu jako Fotr. Musím splatit jeho dluhy a potom se postavit na vlastní nohy.
Potřebuji vydělat balík a makání. Na pravej náprsnej strane máme vyšité dokonca svoje meno, Vito. To bola, musela byť drahá bunda, to je určite na objednávku. Zatím žil z 20 doláčů, který mi teď nedává vláda. Znám spoustu lidí, kteří dobře zaplatí za riskantní práci. Určitě dokážu sehnat něco pro svého nejlepšího kamaráda. Poctivě makat je fakt na hovno. Jak říkáš? Takže za prvý musím tě představit Giuseppemu. Ty kokos, ten sa riadným fofrom prezliekol. Poď. To už áno, tomu sa hovorí rýchlo ako blesk. Spíš 3 měsíce, ještě jsem neměl často tady vybavit. 3 měsíce? Pobalený ještě v škatuliach. V pohodě, protože znáš mě. No poď, kámo, já jsem už vonku, zatváraj. Už si přemýšlel, co budeš dělat dál? Říkal jsi, že mě seznámíš s tím Giuseppem. Ne. Myslím tím jako celkově, když jsi byl venku v zákopech. Nepřemýšlel si, co budeš dělat, až se vrátíš? Určitě, natěhovat si předkošku minimálně rok někde na gauči. A potom pomaličky začnem rozmýšlet, či budem někde robit, kámo. Teď se postarám, aby si to užil. Škrt cez rozpočet mi spravila moja milovaná sestra, která mi oznámila hneď po príchode, že fotér si požičal neskutočné prachy a teraz já to kurva musím vrátit. Takže dúfam, sa mi to podarí celkom rýchlo. No poď. Mohol by si pohnúť, OK. Hej, myslíš, že bych mohol... Co, řídit li to? Cesty sú namrzlí a ty si nikdy předtím auto neřídil. Joe, tam venku sem v něčem jezdil skoro pořád. No jo, tohle není kurva tank, Vito. To je jedno z nejlepších aut, co se dá koupit. Nejezdil jsem tankem, jezdil jsem jeepem. Co je to kurva za krám? Joey vôbec netuší, čo je Jeep. Jeep, ty kokos, jedna z najznámejších amerických značiek automobilových, ktoré vyrábajú napríklad ako je Jeep Wrangler, ktoré stoja neskutočné tisíce eur na koruny milióny. A aký je to rozdiel? Pred 70 rokmi sa to vyrábalo len ako armádne vozidlo a teraz je to luxusná značka. Pomalu trochu. Drž hubu, neboj sa, ja som jazdil Jeepom, kámo, čo tu nejaký ten, neviem čo to je za značku, nejaký shit, ty kokos. Hej, Vito, víš, kolik je hodin? Denku je svietlo, jak to mám kurva přesne viedieť. A teď je správny čas pořídiť si vlastní káru. To by bylo fajn, kdybych na ní. Bude mať vlastné auto. Či čo? Prečo ste stichli, chlapci? Hovorte niečo. Dobre. Víš, nedelal si z prdel. Fakt tě v armáde naučili řídiť. Ja som ti to vravel, kámo. Čo si myslíš, že som nejaký lúzer? Tuto asi, tady to? Áno, idem, dobre, OK. A čo včul, chlapci? Hej, koukej na tú mašinku. Jeffersonka z 240. Jeffersonka? Kurva, to čo je za... Kára, že by bylo škoda rozbitý. Za auto Jeffersonka, to prvýkrát počujem. Giuseppe Verdi, no, to známe, to meno mi je nejaké kurva známe. Neviem si to vybaviť, ale myslím si, že s ním sme sa stretávali počas celej hry. Řekni si, co chceš. Jasné, to bude nejaký ten kšeftár, ktorý bude pre mňa zháňať nejaké veci asi. Je v obraze, ano? Jasne, pane, naprosto. Tohle je Vito, môj nejlepší kamarád. Tohle je Giuseppe, nejlepší kasa s celým Empire Bay. Jak sa máš? Ty papíry sú pro tebe? Jo, jsou, to už je máš hotový? Je na to dřina, ale ano, je to hotový. Tak díky. Bude to fakt fungovat? Nikdo z armády už tě nebude obtěžovat, věř mi. Vidíš, co jsem ti říkal, tady jsou peníze. Vem si svý papíry, Vito. OK, vezmi si dokumenty o prepustení z armády. Týmto pádom sa zo mňa stáva. Civilista môže ostrať všetkých zelených. Otvorím ponuku. Dobre, a čo si tu viem kúpiť? Evidentne nič nefunguje, len to páčidlo. Tak si kúpim to, nejakých všivavých 7 euro. Ale... Na to, že mám vo vrecku, vo váčku len 30 dolárov, tak aj tých 7 je z toho dosť. No dobre, super, tak to ja ti za chvíľu poviem, že či je to až také jednoduchšie. Pomocou ľavej páčky pohybuješ perhákom, ak bude západka na mieste, zacvakni ju. Aha, OK, dobre, teraz je tá správna doba.
OK. No, nie je to až také jednoduchšie. Tak či... nie je to až také zložité. V niektorých hrách je to podstatne zložitejšie, ale tak uvidíme. Uvidíme. Samozrejme, nevyhneme sa ani obrovským failom, ktorými sú moje... alebo môj celý kanál známy. Takže to je úplne v pohode. Dobre, tak mám teda tú Jeffersonku ukradnúť. No, neviem. Dobre, podržením vypáčim, tak rozbiť si to asi nechcem. Opa. No, celkom fajn mi to ide si... Ajajaj, dobre, čiže keď netrafím, tak sa vždy vráti moje jedno späť. Dobre, bolo to, no. Ajajaj, a ten sa skade tu zobral, ten pandúr, ty kokos hnusný. Dobre, nejaký Matrixovský štýl mi to tu spomalilo. Dobre, tak čo to je? Toto vozidlo je hľadané políciou, to je super, kámo. A čo teraz, akože? Hop. Dobre, a teraz mám im zdrhnúť, alebo čo? Čo mám robiť? Telefónna búdka je tu. A je, tu sú nejakí ďalší fízli, dobre, ale ty ma... Fajn, vypadá to, že sme ho setrásli. Jak sa ti líbí tá kára? Není špatný. Krásna, super, vyleštená, tak tu som vždy chcel. Dobre, nechcel som konkrétne toto, ale... Služby, ktorý teď potrebujeme. Hej, to zní draze. Neboj sa, zatáhnu to za tebe. Najdi nejbližší dílnu, znám chlapka, ktorý im šéfuje. Dobre, už zase policajti, nie, policajtov, prosím. Tu je... Dob! Pízdy, tu je nejaká dielňa. Zaparkuj pred branou do garáže. Dobre, a už ma zbadal ten fízel hnusný škaredý a ešte ma doriti. Som hľadaný políciou. Mám sa prezliecť. Ty debil, ako sa mám prezliecť? No, už sa neprezlečiem. OK, takže si to asi budem musieť zopakovať. Zastrelím ťa. Uteč. Ja nechcem. Ako, čo je? Neviem nič, bol som začen. OK, super, ježiš, som to úplne dosral. Tak sa miej, Giuseppe. Tak sa maj, Giuseppe, OK, takže idem si to zopakovať ešte raz. To boha, samozrejme, dlho som vydržal, ani jeden diel, úplne pri prvom som to musel, samozrejme, kurva, hneď domrdať. A hneď ma musel chytiť nejaký zasraný, hnusný šmejt, policajný, hajzel hnusný. No veď, počkaj. Ja vás budem strieľať, chlapci, žiadne zmilovanie, budem vás popravovať guľkov do hlavy, do zatýlku. Dobre, otvoril som to, samozrejme teraz nabehne ten čurák modrý. No. Nič som neukradol, kámo. Šlapni na to. Ja som si to len požičal, ja by som aj šlapol, však plyn držím, ale... Jež hubu. OK, takže spravíme si asi ďalšiu. No... Čo je, ďalšiu otočku okolo bloku a opäť asi sa vrátim do dielne. Jop, OK, zmizni, kámo, potrebujem trošku miesta. Tuto prebehnem cez živý plot. Fajn, vypadá to, že sme ho setrásli. To je super, som rád, že si vrát, ale fajn. Ja dúfam, že... Poskytujú tom služby, ktorý teď potrebujeme. No, mám zajsť do autodialne, to som už chcel aj predtým, kurva, ale... To by tvora? Čo tiebe? OK. Izet! Tady, zaparkuj pred branou do garáže a teď zatrúb na klakson. Dobre, trúbim. No, takto krásne som to mohol aj predtým, ale ježišmária, domrdal som hneď prvú časť, som dojebal, kurňa! Dobre, zmeň značky, alebo prelakovanie auta, dobre, tentokrát to platí Joe, no, tak asi na budúce to budem musieť ja zmeniť značky, OK, to mi je úplne jedno momentálne, môžem si nechať upraviť motor, opraviť auto, zmeniť, toto nie, základný tuning, dobre, a moje auto je úplne vytunené, to je super. OK, díky, kámo.
Teda pravdepodobne, keď som zmenil tie značky, tak by ma už nemali hľadať ani policajti. A dobre, cúvam čím, cúvam týmto. Teď te predstavíme Majku Bruskim. Nejspíš pro tebe bude mít nejakou práci. Fajn, kde ho najdeme? Patří mu šrotiště na Riverside, nemůžeš to minout. Dobre, to je super, ale za Bruskim sa... Alebo s Bruskim sa stretneme už len v ďalšej časti. Ak sa vám, alebo dúfam, že sa vám tento gameplay, alebo tento let's play bude páčiť, aj keď je to trošku dosť stará hra, ale myslím si, že momentálne, čo je ošiaľ okolo mafie, tak by sa vám to mohlo aj páčiť, aj keby mi nebol ten ošiaľ. Tá mafia určite ako hra sama o sebe stojí za to. Je to kvalitná hra, super hra. Myslím si, že ma to bude baviť, dúfam, že aj vás. Samozrejme, ak by vás to bavilo, budem vďačný za každú vašu podporu, ktorou je ten vyjebaný palec nahor, koment alebo odber. A vidíme sa samozrejme teda pri ďalšom let's play na hru Mafia 2. A teda Gamblery náhrada, vidíme sa pri ďalšej časti Chago, v ktorej sa samozrejme ešte ocitneme na nejakom tom, v rakovisku a pokecáme s nejakým Bruskim, ktorý bude mať pravdepodobne pre mňa nejakú prvú úlohu a ako z prvej časti môžeme takisto vytušiť, sa bude jednať o nejakú autíčkársku, ja si to už nepamätám presne, autíčkársku úlohu, kde sa naučíme asi pravdepodobne nejako ovládať lepšie auto alebo tak. OK, už som skoro v cieli, aby som náhodou nezačal nejaký rozhovor, ktorý bude trvať dlhšie, aby som to potom nemusel nejako extra strihať, takže ešte raz, ak sa vám to páči, budem vďačný za vašu podporu a vidíme sa pri ďalšom dieli. Čau.